Tak vás všetkých pekne vítam, sestry a brat. Dnes je to trošku iná ako včera večer na krížovej ceste. Slnečko sa na nás uspieva, máme možno väčšiu radosť. To, čo sa teraz udeje, nie je najposlednejšou časťou Bielej soboty. Je to uvedomenie si toho, že Boh nám dáva veľa dobrodení, za ktoré je potrebné ďakovať a ktoré je potrebné žehnať. S takýmto úmyslom pristúpme aj do požehnania. Nech pre mnohých z nás nie je to záverečná etapa dnešného dňa. To všetko má smerovať dnešnému večeru, respektíve dnešnej noci, k vigílii smrtných stania Pána. Nech aj tie potreby, ktoré si zoberiete do svojich domov, zjednocujú vás ako rodinu. Tejto svojej rodine prežívajte naplno radosť zo smrtvých stania nášho Pána. Modlíme sa. Bože, Ty si prostredníctvom svojho služobníka Mojžiša rozkázal zabiť baránka a jeho krvou natrieť veraje very pri vyslobodení svojho ľudu z Egypta. Ten baránek bol predobrazom nášho Pána Ježiša Krista. Prosíme ťa pre jeho slávne zmiesenie. Požehnaj tieto výrobky z mesa, ktoré my, tvoji služobníci, chceme požívať na tvoju chválu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pre zmrtvých stane nášho Pána Ježiša Krista prosíme ťa, Pane, zošli svoje požehnanie na tieto vajíčka a všetky výrobky z vajec a mlieka, aby sa stali užitočným pokrmom pre tvojich služobníkov, ktorí budú požívať s mocnými vďakami Tebe, ktorý žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pane Ježišu Kriste, Ty chlieb anielov, živý chlieb večného života. Prosíme ťa, požehnaj tento chlieb, tak ako si požehnal 5 chlebov na púšti, aby všetci, ktorí budú z neho požívať, dosiahli milosť pre dušu a zdravie pre telo a aby ťa velebili po všetkých vekov. Pane Ježišu Kriste, Ty si náš veľkonočný barán, obetovaný za spásu sveta. Napáď nás radosťou z vykúpenia a daj nám poznať, že si uprostred nás, keď sme zhromaždení v Tvojom mene. Požehnávaj tých, ktorí budú jesť tieto pokrmy, posiedli ich vzájomnú lásku a daj, aby sme raz s Tebou zasadli tiež za stôl nebeskej hostiny, v radosti nebeského Otca, kde žiješ a kráľuješ na veky vekov.